Čaute motorajďáci, pozdravujem vás z najnovšieho videa v rubrike MR Tipy. Trošku sme sa v tejto rubrike v poslednom roku možno odmlčali, ale rozhodli sme sa k tomu vrátiť a vrátili sme sa aj k vašim otázkam a k vašim tipom o tom, čo by sme mali natočiť. Jeden z najkrajších, najkratších videí, ktoré som spravil do rubriky MR Tipy, bolo o paradoxe z Vietnamu na tej malej Honde 250 alebo 150 dokonca, čo sme jazdili celé naše vietnamské dobrodružstvo. Som ukázal, ako otočiť motorku vlastne na mieste pomocou bočného stojanu a na to ste mi viacerí napísali, že s takou ľahkou motorkou to každý dokáže, nech to natočím s niečím poriadným. Takže dnes tu máme Transalpa a môžeme si to ukázať. Ak zaparkujete akúkoľvek motorku v nejakých stiesnených priestorových podmienkach a chcete sa otočiť, je na to veľmi jednoduchá technika, že sa dá motorka otočiť na tom bočnom stojane. Vyzerá to, že na to treba nejakú strašnú silu, ale nie je to celkom tak, takže vám to najprv teda jednoducho ukážem. Najlepšie sa to robí na takých cestovných endurách. Je dobré, keď tu je nejaké madlo, keď tu je za čo tú motorku chytiť. Samozrejme, riaditka má každá. Možno na nejakom naháči a na nejakých špeciálnych motorkách to môže byť problém, lebo nemáte to madlo v tej zadnej časti. Takže poďme na to. Ako prvé si tú motorku na tom bočaku nakloníme na seba. Väčšinou to znamená, že tá motorka si dvihne takto predné koleso. Tu ju ešte musím ovládať, ale vieme ju dostať do takej rovnovážnejšej polohy, ako je táto, že ju držím veľmi ľahko. Teraz je to vlastne ťažiskovo vyrovnané. No a teraz, na to, aby som ju otočil, tak potrebujem odľahčiť a dvihnúť zadné koleso a držím tú motorku stále v tej rovnovážnej polohe. No a teraz si s ňou môžem robiť, čo chcem. Samozrejme je dôležité, aby sa nám ten bočak nezaklopil. Takže pomerne rýchlo vieme motorku otočiť do 180C. Treba si dávať a pozor aj na ten bočak, tuto som na hline. Samozrejme, trošku sa nám to zárilo, hej, keby bola tá hlina mokrá, po daždi mohol by to byť problém. Takže plne natankovaný transalt nejakých 200, 206 kg, myslím si. Myslíte si, že to je ľahká motorka? Tak tu máme ešte jednu a môžeme si to ukázať ešte raz. A tento raz jedna z najťažších e, motoriek, samozrejme sú aj ťažšie, máme Goldwingy, kade čo. Ale máme tu GSO, v princípe je ten istý, ale môže to ísť trošku ťažšie. Tu nám mám takisto to madlo. Takže najprv tú motorku nahnem na seba, už vidíte, že už toto išlo ťažšie. Nemá zmysel to robiť v tejto nižšej polohe, kde, kde to nie je vyvážené. Takže nájdem si ten rovnovážny bod, Tu motorku mám zároveň zapretú o hej. a teraz musím odľahčiť aj ten zadok. A tu sa to robí trošku ťažšie, ale už ju mám v tej rovnovážnej polohe a teraz kráčam, kráčam, kráčam. Tak. Super. Takže dá sa to aj z jednou z najťažších motoriek. Ak máte prípadne nápad ešte na nejakú inú ťažšiu, asi Goldwinga by som zrovna takto neobracal nejaké veľké čopre, pravdepodobne tiež nie. Ale inak si myslím, že sa dá takto veľmi ľahko otočiť každá motorka. Toľko teda odo mňa do rubriky MR tipy, ktorú verím, že znova a znova naštartujeme v takom tempe ako kedysi, hlavne preto, že máte strašne veľa otázok, aj keď sa stretávame, aj do fóra a e, na YouTube napríklad do komentárov nám píšete vaše rôzne pripomienky, nápady na to, čo všetko by sme mohli na natočiť. Takže v tom pokračujte a my sa posnažíme postupne v rubrike natočiť všetko, čo vás zaujíma. Toľko teda odo mňa do tohto videa a vidíme sa pri ďalších videách na cestách. Pozdravujem vás, Zavia. Čauko.